Tvari nosim. Pa ti ideš. Da, ko? Pa frende. Jebi ga mura, šta ćeš? Dobit. Šta bi dobro da nisi pan cirku mura. Sada? Daži. Šta? Možno. Kalani! Ovo je hoće, vidite ga. Mislim, že to tam ležalo naozaj dosť dlho. Možno, že ešte pozostatok z prvých chát zo začiatku 20. storočia. A pôsobilo to tak ako poprica. I každý rok sa tu usporiadava